čo vlastne je burnout, že ako to definovať? Tak ja by som to zobrala možno z viacerých, minimálne z dvoch takých uhlov pohľadu. Jeden je burnout ako diagnóza, ktorá bola stanovená Svetovou zdravotníckou organizáciou ako v podstate stav absolútneho fyzického, mentálneho a emocionálneho vyčerpania, ktorý zasahuje do pracovnej roviny, ktorý sa prejavuje cynizmom a seba podceňovaním a vôbec zníženou efektivitou v práci. Toto je oficiálna diagnóza, ktorá teda je, ktorú máme od roku 2019. V každom prípade burnout ešte nie je diagnóza psychiatrická alebo v tejto oblasti, čiže tam sa to nepresunulo. A keď my hovoríme teraz v tomto čase pandemickom o burnout, tak hovoríme o niekoľkých ako keby štádiách. Hej, že skôr ľudia vykazujú znaky vyhorenia, ako by naozaj prišli až k tomu poslednému štádiu. Čiže burnout je proces, ktorým sa dostaneme až k tomu úplnému vyčerpaniu na konci. A počas toho procesu môžeme sa nachádzať v jednotlivých fázach, kde máme ľahšie alebo ťažšie príznaky a tie môžu nám obmedzovať samozrejme kvalitu života. Aha. Ja som si nezapamätal úplne tú definíciu, čo si hovorila, ale zachytil som tam, že cynizmus? Áno, cynizmus je jeden z príznakov, ktorý troška súvisí s takou dehumanizáciou, depersonalizáciou. Hej, že my začneme trošku ako keby dehonestovať seba samého, ľudí okolo nás. Veľakrát sa to napríklad prejavuje v pomáhajúcich profesiách alebo v takých tých proklientských profesiách, keď hovoríme o klientovi ako o čísle alebo o pacientovi ako o takom a takom. Hej, už ho nenazývame, už tam nie je vidieť tá, ten prístup pozitívny a ten naozaj že podporujúci, ale skôr je to taká dehumanizácia. Je to číslo, je to ďalší pacient, to už toho mám dosť. Aha. A ak to správne chápem, tak ten cynizmus je ale asi nejakým druhom obrany. Áno, je to obranný mechanizmus, keď my ako keby odsúvame od seba tento sociálny kontakt, aby sme neboli obťažovaní tým, že niečo od nás chce, pretože my už nemáme zdroje na to, aby sme vedeli pomáhať. To je v rámci toho procesu, vlastne keď spejeme k vyhoreniu, my vlastne ako keby vyčerpávame svoje vlastné zdroje a tým, že niekto zblízka alebo aj proste vzdialený či pacient chce od nás nejakú podporu, my to skôr potlačame a skôr ideme do toho úzadia, do tej sociálnej izolácie, kde viac chceme byť iba sami. Aha. A ty si hovorila o tom, že to sa keby dá rozdeliť do nejakých štádií. Povedz viac o tých štádiách, že podľa čoho sa rozoznávajú. No tých štádií je niekoľko, ako viacero psychológov sa tým zaoberalo. Niekto hovorí o 12, niekto hovorí o 6 a tak ďalej. Mne celkom ako logicky sedia takých ako keby 5 zásadných nejakých fáz, kde začína sa to takým entuziazmom. Ono, je to v podstate následok nespracovaného stresu v práci. Čiže budeme hovoriť o tom kontexte pracovnom, prípadne školskom, projektovom. Môže to byť, už teraz sa vravia o nejakom rodinom. Takže začína sa to nejakým veľkým návalom entuziazmu, je niečo pre mňa nové, vkladám do toho veľa emócií, veľa nádejí, vychádzam s nápadmi, trošku sa venujem ako keby iba jednej sfére svojho života, tejto pracovnej, profesionálnej a začínam trošku zanedbávať ostatné. Niekedy si uvedomím, že som sa nenajedol, niekedy sa nedobre vyspím, dlhodobo som nebol cvičiť, už som nezavolal mame a kamarátovi ani nepamätám. Čiže troška sa ako keby vybehnem z tej mojej rovnováhy. Ak to Zuzi správne chápem, tak to znamená ale, že ja som nadšený v tom danom momente, že ja neviem, že rozbehol som nejaký nový projekt, fakt sa mi páči a v tom danom momente mi asi nevadí, že som sa nenajedol alebo nevyspal, lebo asi mám drive z toho nového projektu, tak? Presne tak, to máš ako keď sa zamiluješ napríklad, veľmi podobné, že je tam teraz niekto, kto ťa absolútne ohúril a ty ani ťa nepomyslíš, že musíš proste niečo jesť. Hej. Je to veľmi fajn, stáva sa to ľuďom, ktorí práve sa vedia zapáliť pre tú prácu. Na to, aby si mohol vyhoreť, musíš sa vedieť zapáliť. Takže sú to ľudia, ktorí naozaj s tým veľkým nadšením a s tým ako keby veľkým balíkom emócií idú do toho projektu, do tej práce, do toho podnikania. Veľakrát sú ohrození podnikatelia. A postupom času, v podstate tým, že už dlhodobejšie začnú, ako keby dlhodobejšie zanedbávajú tie zdroje, ktoré sú takisto potrebné pre to, aby sme fungovali, tak začnú náražať na takú realitu. Hej? Reality check, kde zrazu fáza stagnácie,
kde vlastne zistím, že aha, všetko sa mi nepodarí. Na všetko nemám kapacitu, na všetko nemám čas, nie všetko je tak strašne dobre prijaté, ako ja som si myslel. Jednoducho aj ten entuziasmus naráža na tú realitu, že nie je to možné, nie je to prijaté, nedá sa to všetko urobiť, nestihnem to, nemám na to kapacitu. Množstvo takýchto, ako keby, prekážok. Toto ma vedie ale k otázke, znamená to potom, že optimistov sa to týka viac? Že tých, ktorí to vidia, že veľmi optimisticky, že to bude fantastický projekt a všetko možné si vysnívajú a potom na nich doľahne realita, tak sú vlastne ohrozenejší burnoutom? Áno, ja keď hovorím o burnoute aj vo firmách, tak mám tam také, že kto je ohrozený, že kto je naozaj, že risk, kto má risk faktory a rizikové faktory. A je to práve taká vražedná kombinácia. Je to človek, ktorý je workaholic, to znamená, že má veľmi rád svoju prácu, a človek, ktorý je perfekcionista, že ako keď sa to stretá v jednom, že naozaj chce to dotiahnuť úplne do dokonalosti, aby to bolo proste tip-top. A k tomu je optimista. Ešte stále verí, že to stihne. Hej? A toto je proste vražené trojkombo, ktoré do veľkej miery je tým rizikovým faktorom alebo tým prediktorom pre ľudí, ktorí môžu naozaj byť ohrození. Aha. A povedzme si, koľký sme takí. Hej? Hej, ale to som ťa prerušil. A ty si vlastne hovorila o tom prvom štádiu, to bol ten entuziasmus. Takže poďme ďalej. Čiže keď si skombinujeme takéhoto človeka, ktorý ide proste s tým nápadom naplno, tak začne sa vychyľovať z rovnováhy, narazí na tú realitu, nie všetko sa mi darí, na všetko už nemám ani toľko energie, už to ani nie je tak strašne dobrý nápad, asi keď mi všetci ostatní nepovedali, že poďme do toho. Čiže je tam taká tá stagnácia, kde na jednej strane tie emócie trošku prestávajú byť také pozitívne, na druhej strane ten energetický balík, čiže už aj telo sa ozýva, že potrebuješ si oddychnúť, si unavený. Trošku možno už nie je ti úplne dobre na žalúdku, pretože si sa nevenoval veľmi tej správe. Čiže troška také mierne somatické príznaky. Vtedy sa dá zastaviť, pozrieť sa na to fajn, dobre, pustil som sa do niečoho, musím si troška spraviť poriadok v tej realite a naozaj si naplánovať mikrokroky, s ktorými sa posuniem ďalej. Ak si toto neurobím, tak môžem sa posunúť ďalej do tzv. Štádia frustrácie, keď už naozaj proste to nejde. Hej? A tým, že ja som vyčerpaný, tým, že to telo má nedostatok spánku, nedostatok výživy, už akýkoľvek zdrojov, keď to vezmeme, tak už aj tie emócie nie sú vôbec až tak veľmi pozitívne. To znamená, že som frustrovaný z toho, nepodarilo sa mi to. A tuto práve prichádza napríklad ten cynizmus, čo sme spomenuli. Hej, že bože, zase som niečo začal a zase som to nedokončil, lebo ja som taký a taký. Hej. Čiže začínam sám seba trošku podceňovať, začínam trošku viacej sa ako keby uzatvárať do seba. Už veľmi nie som taký nadšený rozprávať o svojom nápade s ostatnými, lebo vidím, že to nejde. Hej. Čiže tá frustrácia narastá a k tomu sa nabalujú rôzne iné negatívne emócie, ako je pocit možno nejakej bezmocnosti pomaly, hej, také, že proste neviem s tým nič urobiť a začínam byť trošku stlačený. Samozrejme, tie somatické telesné príznaky sa trošku takisto prehlbujú. Bolesti hlavy môžu prísť, môže prísť bolesť chrbta, hej, rôzne sekloma a rôzne takéto veci. Dúfam, že študenti nemajú takéto problémy ešte. Ešte sa ťa spýtam, ty si tam hovorila takéto, že tá frustrácia, to, že zase projekt, ktorý nedokončím, znamená to, že ma to vedie aj k nejakej takej tendencii generalizovať, že na základe toho jedného projektu, pred ktorý som sa nadchol a teraz som prešiel tými niekoľkými štádiami, dostal som sa do toho cynického, až si hovorím, bože, zase niečo, že ma to vlastne brzdí v akýchkoľvek ďalších projektoch? Je to ešte trošku tak na hrane, tá frustrácia je ešte predsa len ako keby v strede toho celého procesu, že ty ešte máš nejaké zásoby, možno nejaké energie, ktoré proste dokážu ťa reštartovať a poviem si, mám ten growth mindset, alebo mám, ja neviem, nejaký ten grit, hej, odvahu a tak ďalej, že proste pôjdem do toho, zahodím to, naučím sa z toho, poučím sa z toho, pretože ešte stále mám ako keby dostatočný level, dostatočnú úroveň tej energie fyzickej a emocionálnej a mentálnej, hej. Ako náhle ale toto ako keby odignorujem a poviem si, že no dobre, no tak proste to nevyšlo, tak buď to budem skúšať naďalej v tom istom, tým istým spôsobom, alebo proste trošku sa tomu poddám, tomu neúspechu, tak sa môžem dostať do štádia apatie, ktoré už je na hrane seba pomoci. Hej, tam už sme na hrane toho, že človek už to ani veľmi nevníma, veľmi je časté popieranie toho vôbec, že mi niečo je.
popieranie, že toto naozaj sa deje, mne proste nič nie je, ja len proste s vami nechcem hovoriť. Čiže popiera to, že naozaj je to vážny stav, ucatvára sa človek viacej a viacej do tej izolácie, to znamená, že úplne ako keby strihá všetky kontakty, začína trošku byť náznaky nejakej depresie a proste naozaj ťažších takých tých emócií, ktoré už sú bezmocnosť, beznádej a naozaj to už sú ťažké veci, z ktorých sa človek už nevie ako keby sám vymotať. Čiže toto je presne štádium, kde je dobre popýtať pomoc alebo zasiahnuť, keď to vidíme. Zuzi, ale keď si hovorila o tom popieraní, znamená to, že tým pádom ja sa dostávam do fázy, že vlastne si ani neviem uvedomiť, že mám tie príznaky, že som vyhoretý, že vlastne ale tým pádom nemôžem popýtať tú pomoc, či? Áno, toto je veľmi, veľmi také triky, také trošku ťažké v tejto fáze, pretože teraz sa robil výskum, nedávno robili kolegovia z Inštitútu stresu, a robili výskum medzi neviem koľkými veľa ľuďmi, okolo 5000 ľudí sa im do toho zapilo a zistili, že okolo 58% ľudí vykazuje príznaky celkom ťažkého emocionálneho vyhorenia. Hej? A ani o tom nevedia. Čiže to, že my teraz sme ako keby tlačení do tej izolácie, že nemáme veľa toho priestoru, aby sme sa rozprávali s ostatnými, máme ťažké emócie, máme niekedy ťažké dni a je toho troška viac, ako by sme možno na jar v takomto slnečnom počasí mali mať, tak my si vlastne ani neuvedomíme, že už je to dlhodobo a začína sa to pre nás stávať normálne. Hej. Ja už keď dlhodobo sa s nikým nerozprávam, tak ja badám okolo ľudí, ktorí majú problém, že vieš čo, ja už ani tej kamoške nechcem zavolať. Hej. Ja už ani vlastne moje deti idú v pondelok konečne do školy a je to po 4 mesiacoch naozaj decka v puberte, myslela som, že budú radi, že môžu proste ísť von z klietky a práve naopak. Hej, čiže ono, ten zvyk sa buduje nejaký ten čas a ten zvyk sme si už vybudovali. Čiže toto štádium tejto apatie, naozaj človek, tie emócie sú už veľmi sploštené. To znamená, že už ťa ani nič nevytočí, už ťa ani nič nejak nepoteší. A to je, dá sa povedať, že veľmi, veľmi nebezpečné na to, pretože človek už to nerieši. Mne už je to jedno. Ja už vlastne nikomu nepotrebujem volať a čo by som mu povedal, keby som mu aj zavolal. Že je to naozaj také cyklenie. A tam už asi ťa musia zachrániť ľudia okolo teba, pokiaľ ty už si imúnna voči tomu to vnímať. Je to naozaj, že niekedy príde nejaký záblesk, že človek si tak uvedomí, že fú, tak toto fakt nechcem a ešte pozbiera tie zbytky síl. Ale ono samozrejme, keď máš tie ťažké emócie, tak ono to ide aj do toho tela, nespí sa ti dobre a dokola vlastne ty viacej sa vyčerpávaš. A unavené telo ti nepomôže s pozitívnejšími emóciami. Ale človek ešte naozaj možno nejakou sebareflexiou alebo možno niečím, keď si prečíta, keď sa dozvie, že takéto veci sa dejú, tak možno sa vschopí a ešte môže byť. Ale už v tomto štádiu je aj dobre naozaj sa obrátiť potom na odborníka, že tam už niekedy priateľský rozhovor so spolužiakom zo strednej už asi nepomôže, ale tam už by mohol pomôcť odborník, ktorý troška sa v tom vyzná. Veľmi je ale dôležité, aby keď vidíme blízkych ľudí, že takýmto spôsobom sa správajú a je tá zmena, že to nie je zmena, ktorú badáme 2 týždne, ale je to zmena, ktorú vidíme možno mesiac, 2. Hej, viac ako tie 4 týždne, že je to zmena taká, ktorá sa tvári, že chce byť trvalejšia zmena, tak vtedy treba to otvorene adresovať, prísť a povedať, počúvaj, toto ja si na tebe všímam, takto a takto to vnímam, ako by som mohol prispieť k tomu, aby si sa malo lepšie. A jednoducho naozaj otvorene povedať, že počúvaj, ja ťa vidím inak. Hej? Že bacha. Čiže toto vlastne teraz beriem ako takú výzvu nám všetkým, nie na seba záchranu, ale na to, aby sme si všímali ľudí okolo, našich blízkych a pokiaľ to, o čom si ty hovorila, zaregistrujeme, tak aby sme sa neokúňali a aby sme sa pokúsili nejakým spôsobom do toho vstúpiť. Áno, do veľkej miery je takým znakom, ktorý môžeme si my všimnúť, taká negatívny vnútorný dialog na jednej strane, to si môžeme tak u seba všimnúť, ale aj keď to vidíme u ľudí, ktorí sú nám blízki, že tak naozaj veľmi podceňujúco, až dehonestujúco o sebe hovoria. Takže však ja už pre nikoho nie som dôležitý. Ja už, ja neviem, ani nebudem nikomu voleť, lebo ešte ho budem opravovať. Hej, čiže toto sú také príznaky vlastne v tom správaní, že vidíme, že ten človek už naozaj aj negatívne zmýšľa o sebe samom a to už naozaj nie je zdravé. Ale na druhej strane, že pokiaľ to hovorí nahlas, tak ešte stále to je asi nejaký
prejav takého volania o pomoc, nie? Že pokiaľ to hovorí ostatný, že však ja už za nič nestojím, tak asi tým naznačuje tomu okoliu, že to je ešte dobré, keď to vôbec povie, nie? Ono, vieš, on to hovorí niekomu, keď s niekým je v tom rozhovore, hej, v tej komunikácii. Čiže ak my vidíme niečo také, tak je dobre podnietiť tú komunikáciu aj možno takýmto smerom a troška navnímať, že ako ten človek o sebe zmýšľa, lebo veľakrát tí ľudia v týchto posledných takých štádiách už ani vlastne tú komunikáciu nevedú, lebo sa uzatvárajú veľmi, veľmi do seba. Čiže ak naozaj vidíme niekoho blízkeho takto hovoriť, prípadne sú tam problémy s koncentráciou. Nedokáže sa sústrediť na jednu vec, zrazu veľa zabúda. A to si všimáme aj na sebe možno. Zrazu proste neviem, kde som položila tú kávu, kde mám tie kľúče, milión razy sa vrátim. Hej. To je už to, že moja kognitívna kapacita je trošku vyčerpaná. Hej. Môj mentálny balíček. Neviem, že či toto chcem počúvať. Hej, to sa mi deje. To si dáme na kávu. Aha. Je to naozaj tak. No ale možno by som ešte prišla k tomu poslednému štádiu, keď ma pustíš. Povedz, znie to desivo už v tomto štádiu a povedz to posledné. Aby sme to naozaj že zaramcovali celý ten proces, Freudenberg prišiel s 12 štádiami, kde sa troška dopodrobnejšia preberá práve tá depersonalizácia a tak ďalej. A pani Maslachová to troška dala do kontextu toho pracovného prostredia a vlastne na konci končíme taký naozaj veľmi šťavnatým burnout, čo znamená, že je to naozaj totálne vyčerpanie na všetkých tých troch úrovniach. Čiže nie som len unavený, ale som absolútne vyčerpaný emocionálne, čo neviem, či si niekto vie predstaviť, čo to znamená, a som absolútne vyčerpaný mentálne. Hej. Veľmi krátučko, moja vlastná skúsenosť, jedného večera som otvorila notebook, idem písať správu, pretože v nedeľu večer už treba v korporácii pracovať, písmenka začali lietať, hej, celé zlé, pravím si, som vyčerpaná, nevadí, idem sa vyspať. Lahla som si spať a ráno som sa zobudila s pocitom, nepocitom. Hej, tam nebola emócia, tam nebola myšlienka, jediné, čo bolo, som sa dovliekla do obývačky, lahla som si na gauč a 2 týždne si pamätám nádych, výdych. Hej, čiže absolútne vyfúknutý balón, vyflusnuté, ja neviem, veľmi, veľmi ťažký stav. Musím povedať, že nevedela som, čo teda sa úplne deje. Takže takto to vyzerá nejako. OK, no a teraz sa musím ale spýtať, že čo ti pomohlo sa z toho vyhrabať? No, bolo to veľmi dávno, to je v podstate v roku 2011, veľmi sa nerozprávalo vtedy o vyhorení, čiže samozrejme prešla som rôznymi lekárskymi prehliadkami od nádoru na mozgu a všetkými týmito vecami, čo na jednej strane super, že teda všetko bolo v poriadku, na druhej strane každý ten výsledok ma nejak utvrdil v tom, že nie je to teda v tom tele, ale bude to teda v tej hlave. Takže bude asi treba niečo zmeniť a niečo začať robiť iné, ale musím povedať, že naozaj to vyčerpanie bolo absolútne fatálne, čiže ja po tých 2 týždňoch som začala, že idem do chladničky, dám si každé 2 hodiny jedlo, za 3 týždne idem von, prejdem 50 metrov, sadnem na lavičku. Hej, čiže takto. A po 4 mesiacoch som dostala teda odporúčanie ísť k psychiatrovi, čo som ako kvázi vyštudovaný psycholog veľmi privítala, lebo takže pozriem sa, čo robia kolegovia. A už minimálne som bola schopná stať na nohách a naozaj, že ísť autobusom sama, čo je úžasné v 23 rokoch. No, čiže koľkých. No a pán psychiatr mi venoval svojich 10 minút svojho času a povedal mi, spýtal sa ma 2 otázky, ste na to sama a cítite sa vyčerpaná? Áno. A dal mi do ruky tabletky. Hej. A v tom momente ako... Áno, do veľkej miery v istých štádiách je potrebná medikamentozná liečba, áno, keď sa človek dostane takto ďaleko, ale ja už som teda bola možno tak schopená, že do mňa pošiel čert a vravím si, akože ďakujem, viete čo, ja vám to prídem oblieskať o hlavu za 2 mesiace. A povedala som si, že fajn, tak externá pomoc teda neexistuje. Že nie je momentálne nikto zvonku, kto by mi vedel povedať, čo mám robiť, musím začať teda od seba. Tak ja som taký študijný typ, začal som teda zháňať nejaké materiály, že teda čo sa stalo, nejak som si zadefinovala, že teda je to vyhorenie a veľmi stručne začala som sa ako keby skladať kocka po kocke. Najprv teda telo dokopy, hej, najedzme sa, majme silu, potom poďme von, zoberme, ja som mala 2 malé deti, jedno malo rok a pol, druhé malo 3 roky, čiže to bolo
To ja bohužiaľ momentálne si úplne nepamätám, čo sa vtedy dialo, hej, tých pár mesiacov vôbec okolo mňa. Takže začala som sa kocka po kocke skladať a potom som postupne bola schopná prísť do práce naspäť na 50%. A musím povedať, že to akutné štádium možno bolo, že 4 mesiace, 4-5 mesiacov, keď akože vôbec sa so mnou nedalo rozprávať. Ale napriek tomu, že som sa vrátila do práce a začala som veľmi pomaly, tak asi po 2-2,5 roku som bola schopná ísť autom do tunela bez toho, že by som mala nejaký panický atak. Takže úzkosti a panické ataky a proste celá krása týchto emócií a týchto v podstate pocitov. No a diagnóz. Teraz ja to skúsim prepojiť aj s tými štádiami, o ktorých ty si hovorila, že keby to, že sa ti to stalo, že ty si predtým pociťovala nejaké že varovné signály, ktoré ti mohli napovedať, že fúha, že musím niečo zmeniť, alebo to proste prichádza tak, že človek nie je schopný tie varovné signály vôbec dešifrovať. Ako si s týmto poradiť? Vieš čo, keby som vtedy možno vedela, že ako to funguje, aký je ten proces, tak by som si možno všimla, že naozaj niečo takéto sa deje. Ale keď si predstavíš v podstate mamu s dvoma malými deťmi, ktorá sa vrátila do práce, korporácie, na pozíciu projektový manažer, kde robíš všetko a nič, že robíš všetko a výsledok nie je vidieť hneď, samozrejme, tak bolo to, pre mňa bolo úplne normálne, že som unavená. Bolo úplne normálne, že niekedy som sa nestihla najesť. Keď som po nejakých 2-3 mesiacoch bola frustrovaná z toho, že nie všetky tie projekty sa daria, ako by sa mali, prišlo mi to úplne, že však Bože, máš dve malé deti a robíš. Nie, že je to úplne normálne. To, že ja, keď som si to spätne, tak potom pozrela, že teda čo sa dialo. Ja som napríklad za celý deň nestihla zjesť nič iné, len proste jednu 300-kovú milku, hej, s orieškami, aby som mala nejaký vitamín. Hej. A toto samozrejme všetko kocka po kocke zase prispelo k tomu, že ma to jedného dňa môj mozog povedal, že stačí a už ďalej ťa nepustím. Hej, čiže preto v podstate mi odpalilo naozaj to kognitívne ako keby porozumenie tomu, čo ja s tým notebookom robím. A ráno ma to proste iba presunulo do obývačky, ale ostatné funkcie boli absolútne vypnuté. Hej, kognitívna, proste všetko, nič tam sa nič nedialo. Čiže áno, boli tam nejaké štádia, ale tým, že som to zobrala ako keby naozaj na niekoľkonásobné obrátky, tak sa to proste stalo veľmi rýchlo. Hej, počas 7 mesiacov, bum, hej. No, ja som to zatiaľ nezažil a poznám to len sprostredkovanie, ale zažil som pár manažérov, ktorí mi rozprávali príbeh jedného nemenovaného manažera, ktorý mi povedal, že on fungoval v takom svojom klasickom, proste mal ten flow, frčal na všetkých možných frontoch, nemal pocit, že by nejako akože postupne mu bolo horšie a horšie a jedného rána nedokázal vystúpiť z auta do práce. Proste, a potom už bolo v podstate všetko to, čo ty popisuješ. To pre mňa desivé na tom príbehu bolo, že on nemal pocit, že by sa to nejako zhoršovalo, nemal pocit nejakých akože že extrémne zhoršujúcich sa príznakov. On proste išiel v tom svojom móde dlhodobo a že to zrazu ako keby uťalo. A to je pre mňa desivé, že ako my rozoznáme, že sme na zlej ceste, že nie je to len, že máme dosť práce, alebo že je toho celkom veľa a veď to prejde. Ale že naozaj sa môže stať, že na druhý deň ráno už z toho auta do práce nevystúpim. Áno, je to veľmi taká multidimenzionálna aj záležitosť, aj diagnoza, aj následná ako keby liečba, lebo u každého je to veľmi rôznorodé. Každý máme svoj nejaký ako keby dôvod pre to, prečo sa nám to stane. Veľakrát sa toto deje práve preto, že človek jednoducho veľmi nerád si priznáva, že nie je expertom na svoj vlastný život. To je jedno také, ktoré nás k tomu môže takisto dohnať. To znamená, že ja keď si fičím, mám veľmi rád prácu, môžem pracovať 12-14 hodín denne, čo je fajn, čo väčšina vlastne týchto manažerov naozaj takto robí. Je to náročná mentálna práca. Naozaj veľmi, veľmi veľa rozmýšľajú, bavia sa s ľuďmi, prispôsobujú sa, robia veľmi vážne rozhodnutia a tak ďalej. Potom prídu domov, idú si zabehať, kde ho v nejakej inej hladine opäť si popremýšľa nejaké biznis záležitosti, príde domov, oddychne si celý rád, dá si pohár vína, pohár piva, fajn. Nestihol si za celý deň veľmi všimnúť, ako mu je,
ako naozaj ten organizmus reaguje. Nestihol si úplne veľmi všimnúť, že ako keď skáče z jednej témy na druhú, z jedného meetingu, z jedného človeka na druhého, ako on si medzi tým stihne dať tú pauzu na to zoskenovanie samého seba a na to, že naozaj som efektívny, naozaj sa dokážem sústrediť, alebo proste tento človek je není náročný, tak nebudem ho teraz až tak počúvať. Hej, že oni sú nastavení v tom móde, že idem, ale stále je to len jeden ten kvadrant toho celého. Je to tá práca. My sme nadšení, nás náplňa tá práca, ale okrem toho máme rodinu, sociálne vzťahy a máme nejakú spirituálnu oblasť, kde musím byť ja sám so sebou. A toto, tento výkyv do veľkej miery v podstate dostane ľudí k tomu. Ja takisto som pracovala s manažerom, ktorý všetko bolo fajn, troška ho pobolievala hlava, povedzme si, máme tabletky. Ja? Niečo sa deje, dám si víkend, idem do sauny, som vybavený. Hej, a to je ako málo. Ale bol manažer, ktorý jednoducho prišiel na board meeting a niečo sa diskutovalo, rozoberali sa nejaké dôležité veci a on zrazu mi hovorí, že ja som ten tak sedela a oni zrazu všetci na mne, že Hej? Čiže on vôbec ako absolútne mu vypadol opäť v podstate kognitívna funkcia, že on vôbec nerozumel, že čo sa tam deje. Zrazu proste blackout, zrazu sa strátil, zrazu koniec. Hej? Uhral to veľmi dobre, že napíšte niekto zápis a odišiel. Ale toto sa deje. Väčšinou muži trošku sú náročnejší na seba v tom, že zvyknú popierať ako keby nejaké malé náznaky a prebijú to nejakým či fľaškou vína, či tým behom alebo nejakým vykyvením zase z extrému a bohužiaľ potom o mnoho horšie dopadnú. Hej, že naozaj, ak aj si prečítate napríklad v tej knižke, čo babi pekne dali dokopy, nevyhorený, tak tam tí páni naozaj zrazu skončili či v nemocnici s autoimunitným nejakým ochorením, alebo proste v jednej sekunde v aute v 150-ke a teraz ja mám infarkt. Hej, čiže zrazu z ničoho nič príde panický záchvat, kde absolútne človeka proste v 40-ke prekvapí. Hej. Balistu alebo nejakého bývalého manažera. Sa mi nemôže stať. A bum, zrazu. Keď hovoríš o tom, že mužov sa to týka viac, súvisí to nejako s tým, že my proste sme naučení spoločnosťou, že nemáme prejavovať slabosť? Že s tým pádom si to ťažšie priznávame? Myslím, že do veľkej miery to s tým súvisí. Od malička tam sú rôzne tie stereotypy, že si chlapec nepláč a tak ďalej. Čiže toto trošku si so sebou nesieme. Nepovedal som, že viac ako keby, že vyhoria muži, ale ako keby na základe rôznych výskumov muži vyhoria silnejšie, keď to tak poviem. Že ženy tým, že sú trošku náchylnejšie o tých emóciách rozprávať, a možno to zachytiť v niektorom tom skoršom štádiu, že tá izolácia nie je úplne ako pre nich jednoduchá, tak skôr to odchytia v tých skorších štádiách. Zatiaľ, čo muži tým, že popierajú, prípadne naozaj potlačia to tými kompenzátormi, ako sme vraveli, a to môže byť extrémny šport, aj začnem behať, ja neviem, 10-15 kilometrov denne, lebo to dám, aj, alebo naozaj alkohol, lieky, čokoľvek, tak v podstate naozaj to telo jedného dňa urobí stop, zastaví ťa. A chcel by som sa ťa spýtať a teraz a smerom k študentom, ale to asi platí úplne pre všetkých. Ja mám pocit, že ten tlak okolia, ty si aj spomínala growth mindset, a že ten tlak okolia, že stále sa zlepšuj a makaj na sebe a teraz na sociálnych sieťach vidíš tých spolužiakov, ktorí majú, ja neviem, 25 rokov a už majú úspešný startup. A že je toho z môjho pohľadu stále, že ten tlak je stále väčší a je toho stále viacej. Že ako vôbec s týmto pracovať, že dá sa toto odstrihnúť, dá sa si povedať, že však ja to berem s nadhľadom, nevadí, že tam vidím spolužiaka na obálke Forbesu a tam vidím a na sociálnych sieťach ukazujú, že čo všetko majú rozbehnuté. Ako toto odstrihnúť? Toto je veľmi, veľmi náročná doba pre nás s týmito sociálnymi médiami. Ja som vďačná za to, že počas mojej vysokej školy koncom 90-tych sme mali úplne iné problémy. A toto je naozaj veľmi zvláštne, kde do veľkej miery útočí sa na našu identitu z každej strany. Na to, že sa musíme porovnávať a na to, že sme nedostatoční. Ale my vidíme, ako naozaj si treba uvedomiť, že my v tých médiách vidíme ten koniec, ten záver toho príbehu. Je, že ten príbeh nebol taký jednoduchý, nebol taký trblietavý, že tam naozaj bolo veľa tých pádov a veľa víťazstvov a veľa tej námahy za tým, kým sa človek do toho Forbesu dostane. Hej. Ja som ráda, že robím vo Forbesu kariéru na základe môjho vyhorenia.
Beriem to ako znak odolnosti. Ale v každom prípade toto je niečo, čo my v tom vyhorení, my v podstate dlhodobo popierame svoje vlastné potreby. A ak je naša vlastná potreba naozaj ambíciou byť vo Forbese, tak pracujeme na tom, aby sme mali zdroje na to, aby sme sa do toho Forbesu dostali. Hej. To znamená, že ja musím akceptovať, rešpektovať moje telesné nejaké potreby. Musím rešpektovať moje mentálne potreby. Ja si musím tak niekedy oddychnúť, keď veľa v tej hlave fičím. Pretože tie myšlienky naozaj ma začnú ma potom valcovať. Musím ja si cítiť alebo krmiť aj tú svoju sociálnu oblasť. Hej. A ja na to rôznych modelov. Včera som videla, jedna pani psychologička hovorila o tom, že sme ako motýl. Hej, máme sociálnu oblasť, fyzickú, mentálnu a tú spirituálnu. A keď my to všetko nesítime, tak tie krídla motýla začnú blednúť napríklad. Hej. A my keď proste úplne vybledneme, vyhasneme, tak už nikam nepoletíme. Čiže treba si uvedomiť, že sme naozaj komplexnejšia bytosť a potrebujeme sa venovať rôznym týmto zdrojom, aby sme naozaj dokázali to, čo dokázať chceme. A to, čo chceme dokázať, musí byť niečo, čo chceme dokázať my a nie na to, čo nás tlačí Forbes. Alebo sociálne siete. Zuzi, mám tu v čete otázky od študentov. Prvá je, že či si myslíš, že existuje spôsob, ako by sme pomohli človeku, na ktorom vidíme, že má k burnoutu veľmi blízko? Uh-huh. Vidím, že tá druhá otázka je veľmi podobná. Áno, že to áno, je to... Spojiť, že má k tomu blízko a dokonca sa bráni a nechce a proste sa cyklí v svojej beznádeji a odmieta pomoc. Áno, je to odmietanie pomoci, vôbec popieranie toho, že mi niečo je jeden naozaj bohužiaľ z tých signálov alebo z tých sprievodných nejakých znakov toho celého vyhorenia. Ja si myslím, že v tomto prípade je dobré naozaj otvorene to adresovať, povedať, že takto to vnímam, ako sme hovorili. Ja by som potom možno človeku pomohla nejakými informáciami o tom. Hej, je teraz množstvo všelijakých portálov alebo kníh, že prosím ťa, pozri sa, že toto je niečo, čo ja som v tej téme videl, o čom som čítal, pozri sa na to, že skús minimálne si to prečítať a troška sa informovať. Možno ten človek sám zistí, že som niekde tu, a je na čase nájsť alebo vyhľadať tú pomoc, je dobré, keď mu dáme prečítať celý ten príbeh. Že ty si možno niekde teraz v tomto príbehu, ale ak nebudeš nič robiť, tak dopadneš ako iný v tom príbehu niekde ďalej. A to asi nikto veľmi nechce. Čo sa ešte dá byť naozaj ako byť na porúdzi? Byť tam pri ňom a povedať, že kedykoľvek budeš potrebovať sa chceť porozprávať, jednoducho som tu. Hej. Nesnažiť sa nejak veľmi diagnostikovať, že ako sa cíti, alebo nejak vnášať tie slova, že ja presne viem, ako sa cítiš. No nevieš, hej. Toto nie je spôsob empatie, ktorý by mohol pomôcť. Ale informovať toho človeka, možno dať mu nejaké kontaktné čísla, kontaktné nejaké údaje, že tuto je niekto, s kým by si sa mohol porozprávať. Hej, či je to psychológ. Veľa koučov sa zaoberá mentálnym zdravím, ktorí do istej fázy vedia pomôcť a ak potom aj je to niekde ďalej, tak vedia odporučiť či terapeuta, či psychologa, či psychiatra. Hej? Čiže jednoducho trošku skúsiť toho človeka podporiť k tomu, že ak sa porozprávaš, nič sa nestane. Hej? Že ten človek môže ti povedať, ak ti nebude sedieť. Veľa ľudí robí spočiatku tieto konzultácie zdarma a musím povedať, že ja teraz mám tiež medzi novými klientami chalana, ktorý má 23 rokov a všetko bolo fajn a jedného dňa zrazu uprostred dobyvačky sa rozplakala a nevedel sa zastaviť 2 hodiny. Hej. Tak dlhodobo potlačal emócie a tak dlhodobo sa tváril, že je fajn, že je OK. Až to jednoducho jedného dňa telo už nedovolí ti ísť ďalej. Hej. Čiže možno naozaj pozbierať nejaké príbehy, pozbierať nejaké informácie a skúsiť mu to posunúť, povedať mu, ako vám na ňom záleží, ako by ste boli veľmi radi, keby bol opäť späť. No, toto si teraz hovorila o situácii, keď už je to naozaj vážne. Ja by som to na chvíľku preklopil úplne na začiatok toho cyklu, tam keď si hovorila o tom entuziasme, o tom, ako sa vrháme do veci. Mm-hmm. Že ako vôbec uchopiť prevenciu? Kým ešte, že sme úplne v pohode, zatiaľ sme v tom štádiu proste toho nadšenia, že čo urobiť na to, aby sme sa z toho štádia nedostali do tých ďalších horších štádií? Mm-hmm. No, veľmi dobre funguje pri tom tzv. To meta-awareness, alebo byť
jednoducho si vedomý toho, ako sa cítim. A mať také prestávočky krátučké na také seba zoskenovanie. Či prinesieme do svojho života mindfulness a naozaj budeme sa troška venovať tomu zvedomeniu si toho, ako sa to telo má, ako sa cítim, či niekde pociťujem stres, či mám niekde tlak, či potrebujem teraz oddych, či mám veľmi veľa rýchlych myšlienok. Hej, jednoducho naozaj byť k sebe pozorný, všímavý, jedna vec. A potom by som možno naozaj prešla do takého, že byť k sebe láskavý do istej miery, pretože ak my budeme len na sebe nároční a budeme stále si krmiť toho vnútorného kritika, poď ešte a ešte to dáš a teraz ešte si nevyhral nad ostatnými a tak ďalej, tak nás to naozaj dovedie do tej nerovnováhy. Čiže základom toho všetkého je rovnováha. Ja napríklad teraz sa snažím počas dňa mať také, keď si zoberiem len tie 4 oblasti, hej, mať takú, že niečo som sa najedla pravidelne. Mám vždy pri meetingu vodu, lebo je dôležitá. Hej. Dneska bol krásny deň, už o pol 7 som bola pri Dunaji, pretože potrebujem mať aj ten priestor, čo ma trošku presahuje, čo mi proste pozastaví tú myseľ. Hej. Potom mám naplánované, že budem s niekým hovoriť. Čiže minimálne v tých 4 kvadrantoch si tak dám nejaké aktivity, aby som zachovával rovnováhu. Ak sa mi to nedá za deň, musím si to ale strážiť za týždeň. Ak mám náročný deň v útorok, v stredu, tak si štvrtok doprajem oddych, doprajem si zdravšie jedlo, doprajem si viacej spánku. Ak to nestihnem vo štvrtok, tak aspoň v sobotu si dám výlet, alebo si dám s priateľom, alebo niečo. Čiže snažím sa tú rovnováhu vedome udržiavať. Musím ja zobrať tú starostlivosť o seba do svojich vlastných rúk. A ak budem vedieť, že ak si všimnem na sebe, že už dlhodobo to nedávam, tak pozbieram tú odvahu a jednoducho zavolám niekomu. Požiadam o pomoc. Ešte sa tam chcem vrátiť k jednej veci, a to je ten entuziasmus. Ty si hovorila, že takéto typické, že na začiatku, že nadchne sa človek pre nejaký projekt, a znamená to, že by sme mali byť, ja neviem, skeptickejší na začiatkoch, keď teda príde niečo nové a výborná myšlienka a si poviem, wow, toto je super a ideme to rozbehnúť, že má mi blíkať niekde v hlave, že počúvaj, neblbni, nechoď do toho na týchto 150%, ubrzdi to, neočakávaj tie obrovské veci, lebo toto je cesta k vyhoreťu? Určite by som to nebrala takto nejak z tohto pohľadu, že teraz bacha kontrolka, ako najväčšie veci my dokážeme práve s týmto balíkom pozitívnych emócií a práve s touto náložou entuziasmu. Hej. Treba ísť do toho, ale treba naozaj byť k sebe natoľko láskavý, aby som si dovolil aj si oddychnúť, aj doplniť tie zdroje, pretože ja keď dám veľa do toho biznisu alebo veľa do toho projektu, ja to potrebujem niekde podoplňať. Hej. Čiže ja nemôžem len rozdávať, nemôžem len rozmýšľať. Ja musím naozaj vlastne to celé doplniť, aby som zase mohol na základe toho nápadu posunúť ešte ten nápad ešte ďalej a zase novú myšlienku, nový nápad nájsť. Hej? Ako veľa z tých ľudí, ktorí dokázali veľké veci, aj vyhoralo párkrát, pretože kto chce dokázať veľké veci, musí proste mať veľký oheň. O tom to je. Ale ten oheň si musím ustrážiť. Musím prikladať tie polienka. Ináč mi zhasne. Čiže veľmi takto jednoducho. OK. A niekde na začiatku si hovorila o takých tých ľuďoch, ktorých sa to najviac týka. A tam bolo presne to, že si spomínala, že workoholizmus, nejaký perfekcionizmus, veľký optimizmus a nadšenie. Možno, že my už sa dostávame úplne na záver, že nejaké finálne odporúčanie presne pre túto skupinu optimistov, workoholikov, perfekcionistov, že niečo, čo by si odporúčala tejto skupine cieľovej. Mm-hmm. No, určite jednu vec je udržiavať oheň, ako som spomenula. A druhú vec by bolo veľmi dobré možno mať vždy na porúdzi takú otázku, vlastne, že pre koho ja toto všetko chcem dokázať? Kto je ten konečný užívateľ toho, že ja toto celé dokážem? Neviem, či toto pomôže. To už nechávame na nich, je to v ich rukách. Zuzi, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, ďakujem ti za všetky inšpirácie, bolo mi veľkým potešením a idem sa zamýšľať nad niektorými projekty, ktoré s značením rozbieham, že ako to vybalansovať. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem ja veľmi pekne, dúfam, že študenti si zoberú z toho, čo im bude potrebné a kedykoľvek
Ozvite sa, ja veľmi rada sa porozprávam s každým, kto má možno problém s niekým známym, s niekým blízkym, alebo možno aj sám so sebou. Budem veľmi rada. Držte sa, je krásny deň, začína nám jar. Konečne budeme vonku. Bolo mi potešením, krásny deň všetkým. Majte sa pekne. Ďakujeme.